OK, ja vás vítam u takého akoby prvého dielu z našej kreatív série. Bohužiaľ to nie je prvý diel, ale taký, neviem, druhý. Čo som točil, ukážem vám, čo som postavil v prvom. Bohužiaľ nevydal som ho. A možno nevidia ani tento, neviem. Tak, každopádne sme v endu, čo znamená, že budeme stavať Enderman farmu. Ja ešte musím niečo dorobiť. Nejaké úpravy, ešte zábradlie. Fú, toho je. No, takže. Že by som to strihol. No z tohto, tak. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Dobre. Každý šiestý dáme takto. 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6. No tak ja vás týmto nebudem zdržovať. A ja sa ozvem, keď to budem mať nejako hotové, takže zatiaľ. OK, ja som späť. Mám toho trošku viacej, ako som sám chcel. Mám tu už tú XP farmu. Funguje. Každý si na jeden hit. Vidíte? Tak ešte čo? Tak v prvom rade si tu spravím enchant. Dám si sem ender chestku a chestky. Tak. Nie. Kde postavím ten enchant? Som trošku nerozmyslel. Raz, dva, tri, štyri. Tak. Tak sem čestka. Tu trapet čestka. A tu budú už len čestky. A môžeme sem dať ešte jednu ender čestku. Tak, nejaký crafting table. Ešte normálne čestky. Tak. Voila. XP farma je hotová. Trvalo mi to tak dlho. Si to ani neviete predstaviť. Tak. Tam hore máme spavnujúcu plošinku. Spavnujú sa tu vôbec? Čo ja viem. Aha. Tak. No neviem, aj mi to jedno. Každopádne ja ich sem budem spavnovať potom nejak vajíčkami. Je to tu len tak pre ozdobu. A ja sa vraciam na svoj hlavný ostrov, čiže tu. Počkajte, dám night vision. Ešte takých 15 minút budem točiť. No hej, 15. Toto vyhodím. Tak. Vidíte, nejako som si to tu vylepšil. Čestky prázdne. Tak a teraz najzaujímavejšie. Kde postavíme Iron Golem farmu. Od tejto veže sa mi to ničiť nechcú. Keby som to tu niekde nejako dorovnal. Áno. To tu nejako zrovnám so zemou. Tak. A neviem, čo mám k tomu komentovať. Možno viem, ako pomenujem diel XP farma. Neviem, každopádne napíšte mi do komentárov, čo chcete, aby som točil nejakú minihru alebo niečo. Sám neviem, čo mám točiť. Neviem, čo by som... No, proste už mám 2 odberateľov, za to som veľmi rád.
Dúfam, že budem mať aspoň 20 odberateľov. No. Tá Iron Golem farma. Kúkal som na nejaký tutoriál. Snad si ho ešte pamätám. Bohužiaľ, keď točím a nahrám cez Bandicam s nejakým hosťom, tak nie je počuť, keď som s ním na Skype. Môj Skype vám dám do popisku, bohužiaľ nemám ešte nový Skype, mám len starý. No tak to môže byť 20, nie? No tak ešte toto tu dorovnám. To už bude 20. Každopádne chcel by som takú dvojitu. Na spavnutie jedného golema je potrebné 16 villagerov. 32 villagerov, to nie je také ťažké zase. Vnútri bude voda, čiže OK, to bude v pohode. Tak. Každopádne ja to postavím za kamerou, ale už dneska nie, sa mi nechce. Som staval hento. Ja by som sa vydal normálne do nášho sveta. A tam vám ukážem, čo som postavil. Je tam toho fakt dosť. Vajce som zobral. Tak, my ideme do Overlordu. Uí. To je nuda, to preskočíme. Tak, každopádne mám tu už dračie vajce. Nejaký grifr. Endermani. Tak, no možno si tam videli most, tak sa pozrite. Tam som si to zrovnal, tam bude nejaký ten náš domček. No zase toľko toho nie je. No tak taký 10 minútový diel. Ja si tu postavím ešte domček. Alebo farmu. Ja tu postavím tú farmu. To nám predsa bude hodiť viacej. Aj keď neviem, na čo hráme v Game Mode 1. Ale tá farma, to mi dala pekne dozabrať. Pozeral som sa na tutoriály. Ne, ja to vlastne potrebujem. Prečo som mal Game Mode 1? Lebo som tam potreboval spavnúť Endermita. Hej, tak. Takže. Moment. Toto musí byť ešte o blok nižšie. Ja som si to nepripravil. Tak. Lebo som ani nechcel dneska robiť toto. Pôvodne som mal na pláne len tú XP farmu, že to budem robiť na kamere. A nakoniec sa to spravil za kamerou, lebo... By ste videli, koľko s tým bolo roboty. Ale prečo ja som na to nepoužíval Speed Potion? Môžete mi to niekto vysvetliť? Nie je to na zle, tak. Tam púšť v pohode. Tak, teraz to chce takto drevo. Tu vzadu bude takto kanálik na tú vodu. A teraz to ideme zapojiť. Tak. Zhentať z toho nášho akoby domčeku, to vyzerá celkom fajn toto. Ten most, toto. No. Pôvodne to mala byť som to chcel mať domček, ale nakoniec z toho bude farma. Tak, ja si to zavedím až semo niekde. Hej, až semo. Tak. Uvedom všetky písne na maximum.
potom to bude dávať lepší efekt. Čiže na 3 tyky? Neviem. Ja nie som taký redstone maniak ako taký Pedro. Mimochodom, to Enderman farmu, to som tiež pozrel návod. Návod je od Namvin. Jej kanál budete mať v popisu videa. Pardon. Tak. Tak. On ako ďaleko, počkaj, voda dojde, to hneď skúsim. Áno, keby sa mi neroztiekla. Tak. Voda mi dojde po tadeto. Čiže, OK, to drevo si tam ešte nechám. A teraz prichádza to najzaujímavejšie, dať tam vodu. Ježiš, ja som tam tú vodu nedal skorej. Stačí to len po toto drevo. Tak. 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 Každopádne skúsim, či to aspoň nejako funguje. A niekde je chyba. Kde? Niečo tu pretína signál. Aha. Nič tu nepretína signál. Tak. V pohode už to ide. Tak, podať toto stačí. Tak. Tak, ešte tu. Počkaj, 1, 2, 3, 4. To spravíme tu. Nasledovne. Tak. Za chvíľku skončíme. Tak už by to malo byť zavlažené všetko. No to už musí byť všetko. Tak. Tu voda. Tak som sa jedno pochybil. To asi ten redstone signál pôjde trošku do zeme. Tak. A to z nasledovného dôvodu. Tu bude takto voda, ktorá pôjde sem. Tu bude hopper. Hopper, tu čestka. Tak a tak. Hopper pôjde do čestky. Bo nie, ja tu nemusím mať túto vodu. Mne tu stačí takto pár hopperov. Tak, tak, tak. A tak, a tak. Hop. Ide do hopru. Kde je to?
A už šťastie. Tak. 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 4, 3, 4, 3. Dole. Tak 4. Tak. A tak. Tak. Ešte zatiahne aj páčku. Jaj, kde je zase chyba. To je také deprimujúce toto. Aha, on mi nedojde signál. Tak to hneď vyriešime. Tak. Tak, ideme. Tak, hop. A voilà. Problém vyriešený. No, hurá. Tak. Ja si myslím, že to je hotové. Toto ešte schovám a už na... Páda, ide mi to. Takže nice. A tak. A to by bolo pre dnešný diel všetko a my sa uvidíme zase na budúce, takže zatiaľ čus, pa pa.